pamätám takú tú, že som sa pozrel na také malé biele bodky. Áno. To je to, čo robíš ty. Pri vyšetrení? Áno. To si celkom nepamätám. Veľa sa pozerám na písmenka, ktoré ľudia čítajú. No. A môjim dnešným hosťom je Peter Vokel, optometrista. Ďakujem za pozvanie. Ahoj, vitaj. V čom spočíva práca očného optika? Prídeš za mnou ako za očným optikom s predpisom od lekára. Ja ti pomôžem teda vybrať nejaký vhodný rám, navrhnem ti vhodný typ skiel, ktorý potrebuješ na to, aby si dobre videl a zhotovím ti korekčnú pomôcku, ktorú ti potom individuálne prispôsobím, aby bolo to videnie teda optimálne. Človek, ktorý chce navštíviť optiku Vokel, tak čo sa mu dostane? Môže prísť každý na kontrolu zraku, máme akcie, kedy máme meranie zraku zadarmo. Top 5 diagnóz u teba. Tak riešime tu krátkozrakosť, ďalekozrakosť, presbyopia, čo sa po slovensky veľmi pekne povie starecká vedchozrakosť, astigmatizmus a veľa tých vád prebieha tak, že človek si ich neuvedomuje, môže si ich uvedomiť až keď sú už v nejakom pokročilom štádiu. Všímajú si to ľudia pri šoférovaní, dajme tomu za zhoršeného svetla, že už nevidia dobre rozoznať značky